Ne. Dobrý deň, vítame vás vo večernom vysielaní z Balloon Avenue číslo 48. Nachádzame sa v kuchyňa. Máme tu dva spotrebiče, z toho jeden funguje tak na štvrťku, ďalší nefunguje. To je sporák, zoznámte sa. Celkom funkčný, v podstate nefunguje všetko, pretože je zadrbaný, špinavý od hora až od dola až okolo celej zeme. Tak dobre, nastavím vtipko na večer. Ďalší spotrebič, práčka, chladnička, zavodila som, tá je celkom nefungujúca, až na to, že mrazí, nechladí však, áno. Mlieko nám ešte nezmrzlo, to sa dá. To je ich maslo, to je všetko, čo tu majú. Mlieko, sorry, toto neviem ani čo je, dobre, možno chlast. Stačí, pozrieme sa, krásne. Toto spotrebič nepočítam, prosím pekne, to je... Toto stačí kopnúť a ono to zapne, hej, to je v pohode. Smrdí to, je to pračka. Máme tu jednu mandarinku, máme krásne vypestovanú s jedným plodom. Máme to krásne. Záhradnú necháme na svetlo. Dobre, chcem len toto... Toho sa mi treba dotýkať, neviem čo to je, poďme ďalej. Je to čisté, pretože to nefunguje a nepoužívate to, takže nenechajte sa zmiasť. Otvorím rúru, v tom naše pečím. Ten zvuk nesmie hýbať, naša živánska. A to už je čistá, prosím pekne. No uvidíš tam asi holý bájany. Toto je grill. No rovno z toho si 7 veci narazil. Dobre, to by bola kuchyňa.